Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa na úvod vyjadril najmä k zmene ústavy Slovenskej republiky, zákona číslo 460 roku 92 zbierky zákonov, ktorá nás čaká, verím, v pondelok. Chcel by som nahlas povedať, že politika Slovenskej národnej strany je vždy principiálna a v otázkach, ktoré sme sa v koalícii dohodli, Slovenská národná strana bude hlasovať za zmenu ústavy Slovenskej republiky. Nebudeme hlasovať za navrhované zmeny jedného obvodu, ktoré navrhujú kolegovia z Hlasu SD. Slovenskej národnej strane neprešla zmena ústavy týkajúce sa predĺženia mandátu starostov v mestskom zastupiteľstve v samospráve na 6 rokov. Napriek tomu sme sa nehádzali o zem a súhlasíme so zmenami, ktoré prišli ako návrh do Národnej rady Slovenskej republiky. Práve v týchto chvíľach som podpísal aj zmenu, ktorá vyzerá kompromisom medzi koalíciou a, dá sa povedať, časťou opozície, kde by sme našli kompromis pri hodnotových otázkach tak, aby sme dosiahli potrebné kvórum na zmenu ústavy. Chcem oceniť, že napriek prvým rokovaniam našich koaličných partnerov s opozíciou sme následne boli zakomponovaní do tejto spolupráce s opozičnými stranami, pretože podľa koaličnej dohody politické strany v koalícii nemôžu rokovať s opozíciou. Stáva sa však módou, že sa dohodnú niektoré individuálne veci s opozíciou a verím, že to bude téma najbližšej koaličnej rady. Osobitne ma mrzí, že sme podporili opozičný návrh pri šrotovnom, ktorý mohol byť prioritnou témou tejto vlády. Vrátim sa však k podstate. O chvíľu vám bude sprístupnený text, ktorý bude podaný v podateľni a ja som presvedčený, že by sme mohli dosiahnuť potrebný počet hlasov. V súvislosti však s druhou témou, a to je s napätím a s protiruskými sankciami, chcem povedať, že som viac ako šokovaný aj zo včerajšieho konfliktu medzi Iránom a Izraelom a to súvisí aj s bezpečnostným rizikom, ktoré niekoľko rokov už trvá na Ukrajine. Ako to celé prebieha, je, že na konci dňa Ukrajina prišla o svoje nerastné bohatstvo. Našťastie Slovenská republika má napísané v ústave ochranu nerastného bohatstva aj jasne definované, že je to majetkom Slovenskej republiky. Neviem však, čo bude s Ukrajinou, ako sa ten problém bude ďalej vyvíjať. Spor medzi Ukrajinou a Ruskou federáciou sa podľa mňa eskaluje a do toho všetkého prichádza nové napätie, ktoré nie je napätie medzi susedmi, ale napätie, ktoré môže ohroziť stabilitu regiónu. Chcel by som preto, tak ako to urobil aj minister Blanár, jasne povedať, že si želáme ukončenie týchto sporov, pretože okrem ekonomických problémov, ktoré Európska únia má, už nám nič iné nechýba, len nejaký lokálny väčší konflikt. K protiruským sankciám chcem ešte raz povedať. Národná rada Slovenskej republiky prijala uznesenie, ktoré podľa mňa nielen odporúča, ale aj zaväzuje členov vlády už nikdy nehlasovať za protiruské sankcie. Preto vítam vyhlásenie predsedu vlády, že nechcú hlasovať už za žiadne protiruské sankcie. Súčasne však mám obavy, keď vnímam to, že by mali byť nejaké rokovania a ústupky v prospech Slovenskej republiky. Treba jasne povedať, že Ursula von der Leyen si vytvára novú komunikačnú tému. Tak ako nezvládla COVID, si vytvára tému pre zbrojenie, ale aj postupné ekonomické oslabovanie východných štátov. Ja si neviem predstaviť, že nám Európska únia zakáže nakupovať jadrové palivo, ktoré, treba jasne ľuďom povedať, sa nedá nahradiť v našich atomových elektrárniach, že nám poškodia ekonomiku s tým, že nám stopnú dodávky ruského plynu, odber ruských surovín a zo dňa na deň nás odstrihnú od týchto dodávok. To by znamenalo ekonomickú katastrofu
aj pre Slovenskú republiku, aj pre niektoré iné štáty, vrátane Maďarska. Takže ja očakávam, že Juraj Blanár bude principiálny a že to neskončí nejakým handlovaním, získaním nejakého času, pretože či to bude o rok, o dva, o 5, my si nemôžeme dovoliť sa úplne odstrihnúť od ruských surovín, pretože potom nebudeme zvládať platiť tieto ceny energií. Znamená to, že by niekoľkonásobne každého z vás narastla platba za energie. Štát to nebude mať z čoho dotovať. A pamätajte moje slova, že ak sa to stane, miesto toho, čo dnes platíme 100 eur, budeme platiť 400. Zničí nás to, zabije rozpočty rodín, pretože okrem splátok hypoték dojde k nárastu týchto cien energií a bude to katastrofa. Ja verím teda, že Juraj Blanár nedovolí nový balík a že predseda vlády nezmení svoju pozíciu. V súvislosti aj s touto témou a zmenou ústavy chcem ale podotknúť ešte jednu iniciatívu. Obratím sa na predsedu vlády, aby zvážil možnosť rokovania či už okrúhleho stolu s opozíciou, alebo aj v rámci koalície o téme, ako zakomponovať do ústavy ochranu národných záujmov vo vzťahu k tomu, aby sme neboli niektorými vecami, ktoré sa začínajú v Európskej únii diať v celom rozsahu viazaní. Aby bol, dá sa povedať, tak ako je tam zakomponovaný vzdor, občiansky vzdor a statočnosť pri porušení práv, aby ústavní činitelia mali možnosť a boli právne chránení právnym poriadkom Slovenskej republiky pri takýchto závažných rozhodnutiach. Treba povedať, že čím ďalej viac bude tlak aj na politikov, ktorí sa budú spierať proti ruským sankciám, bude to ohrozovať aj ich politickú budúcnosť, bezpečnosť a môže mať aj trestnoprávne dopady. Takže túto tému by som otvoril na ďalšej koaličnej rade a myslím si, že by sme takisto mali nájsť priestor naprieč politickým spektrom, ako chrániť národohospodárske záujmy Slovenskej republiky, ako dať mandát našim politikom, pretože tí, ktorí sa dneska nekláňajú v Bruseli, môžu mať o chvíľu veľké politické problémy. Čo sa týka témy, ktorá zbehla tento týždeň, týkajúce sa transakčnej dane, chcem jasne povedať, že Slovenská národná strana nezmenila svoje stanovisko, ale nie je možné legislatívne mimoriadnou schôdzou pri prelínaní lehôd túto transakčnú daň zrušiť, tak ako si to predstavovala opozícia. Na septembrovej schôdzi ja predpokladám, že dojde odhlasovaniu a zrušeniu transakčnej dane pre živnostníkov a malých podnikateľov, aby to bolo v súlade s rokovacím poriadkom. Budeme sa baviť o zostavovaní nového štátneho rozpočtu počas leta a ešte aj v priebehu budúceho týždňa budú rokovania s ministrom financií a verím, že ten rozpočet bude pripravený tak, že nebude dochádzať k nárastu investícií v obrane. Tak ako som povedal, Slovenská národná strana nechce a nedovolí bezbrehé míňanie peňazí v obrane a v zdravotníctve. Ja vidím ako najväčší problém potrebu reformy zdravotníctva, o ktorej by som sa chcel rozprávať budúci týždeň s ministrom Šaškom. Takže to je zhruba oblasť, ktorej som sa vám chcel vyjadriť, za ktorou si stojíme a verím teda, že ústava bude v pondelok zmenená. Ak máte otázky, nech sa páči. Dobrý deň, ako prvok televízia Reuters vlastne, keď ste povedali, že ústava bude v pondelok zmenená, zatiaľ sa poslanci k tomu nedostali. A počuli sme, že už vajtrajú ďalší poslanci z KDH, neviem, či vy máte takéto informácie, alebo potrebujete minimálne tú desiatku KDH, ak sa teda pridajú aj poslanci z Hnutia Slovensko. Čiže šepká sa, že by sa to mohlo posunúť aj na september. Vy pripúšťate, že sa to pred letom meniť nebude? Prišli ste neskôr, ale chcem povedať, že už je podpísaný návrh, ktorý podľa mňa podpísala aj časť poslancov KDH, aj koalície a opozície. Jeho text dostanete do rúk. Ja predpokladám, že v utorok to hlasovanie bude a že tá zmena ústavy prejde. K tej téme protiruských sankcií počas víkendových televíznych diskusí, tam ste už naznačili, že pán premiér vyzerá, že sa nebude úplne jasne riadiť tým uznesením parlamentu. Čo sa stane, ak teda pán Blanár podporí ten 18.
sankčný balík a pán premiér taktiež ho podporí v Bruseli. Aký bude krok Andreja Danka? Ja som nenaznačoval, ja som počul vyhlásenie predsedu vlády, že vidí alternatívu. Ja zotrvávam v tej pozícii, že uznesenie Národnej rady hovorí v časti D o tom, ako by vláda mala alebo nemala konať. Aký bude ďalší krok, záleží od toho, ako bude konať predseda vlády. V každom prípade dnes vychádzam z vyhlásenia, že predseda vlády povedal, že nepodporíme protiruské sankcie. A pokiaľ by zmenil názor, musel by som vedieť dôvod a následne by som sa vám vyjadril. Ešte dovolte otázku k pánovi Migarovi, ten si dnes volal tlačovú besedu a argumentuje, že má v rukách teda uznesenie, ktoré hovorí, že ono aj s pánom Šanitošom, teda že tam nedošlo k nejakej, nazvem to, že politickej korupcii počas toho koaličného sporu. A žiada teda ospravedlňuje od Matúša Šuta a Eštoka. Vy ste to videli podobne ako pán Eštok, že pani Migáša to už vydierali a to vydierali sa k funkciám? Viete čo, ja neviem, že pán Migal mal tlačovku a rád by som si ju pozrel a potom sa vám vyjadrím. Neviem o tom. Boli vydierali? Ešte raz hovorím, že... Ale viete, čo sa dialo ale počas toho takto, že v prvom rade... Takto, pán redaktor, tlačíte ma do vyjadrenia k niečomu, čo som nevidel, ale v každom prípade viete, že aj ja som opakovane volal po tom, aby to memorandum, ktoré podpísali, nazveme to Huliakovci a Migalovci, bolo zverejnené. Ja som ho ešte nevidel. K detailom ich dohôd sa neviem vyjadriť. Smer SD nominoval ako svojich nominantov pána Migala a Huliaka, nesie za nich politickú zodpovednosť a to je všetko, čo viem k tejto fáze povedať. Viete veľmi dobre, že to bolo ťažké obdobie. Ako ho uzavrel predseda vlády, musí zodpovedať na tieto otázky on. Dobrý deň, Slovenská televízia. Ja sa chcem spýtať k tomu rozpočtu, pretože aj minister mal tlačovú konferenciu tento týždeň, kde pripomenul, že do 20. augusta, tak sú približne tie termíny, by mal na vládu dať tento návrh štátneho rozpočtu. Vy ste už teraz naznačili nejaké tie svoje priority a kontúry toho, čo tam chcete alebo nechcete. Keby ste ich ešte mohli priblížiť, nejaké tie priority Slovenskej národnej strany, za čo určite budete tie červené čiary? Tak v prvom rade ja si myslím, že by výška rozpočtu mala zotrvať v rozsahu toho, ako bol minuloročný rozpočet, že by sme nemali prekročiť výdaje štátu. Je avizované zhruba, že bude treba v štáte viac o 2 miliardy. A ja som sa sám ešte nedostal k podrobnej analýze, kam by tie peniaze mali ísť. To všetko je predmet rokovania, ale moje myslenie vychádza z toho, že uvediem vám príklad. Dobre? Keď sme zodpovedali za ministerstvo obrany, tak tomuto štátu stačilo 800 miliónov na obranu. A dnes sa už bavíme o sume 2,5 až 3 miliardy eur. To znamená 4-krát viac ročne. Pýtam sa, či tá efektivita prináša aj výsledky. Ale najväčší problém a prúser vidím v zdravotníctve. Pretože za našich čias do zdravotníctva išlo 5 miliard. To sú šialené peniaze. A dneska ide 10 miliard. A to je len 7 rokov rozdielu. A to sú tak šialené veci, že ľudia podľa mňa nevidia za tých 10 miliard lepšie zdravotníctvo. Tak sa treba pozrieť, kam tie peniaze idú. A je zrejmé, že tu máme aj súkromný sektor, s ktorým niekto za štát už musí začať rozprávať. Je pre mňa úplne choré, ak štátne nemocnice sa odovzdali súkromníkom a štát ich nevedel spravovať a súkromník je v zisku. Osobitne vúcky. Je len jedna vúcka, ktorá už pomaly má štátne nemocnice. Takže viete, ja som zo súkromnej sféry, ale čakal by som, aby konečne už aj pri rozmýšľaní o zostavovaní rozpočtu sa ukázalo ľuďom presne, že na toto potrebujeme navýšiť rozpočet. Ja si dokonca myslím, že by sa nemal vytvárať deficit a znova ďalšie miliardy brať doslova od ľudí a dávať ich neadresne. Podľa mňa je to už dosť peňazí, ktoré štát míňa, ale treba sa pozrieť, kde ich míňa. Takže to je moja priorita a prístup, ale samozrejme na to musíte mať väčšiu moc od ľudí a dôveru. Ľudia často podliehajú emóciám, pri rozhodovaní nepočúvajú takéto racionálne názory a hlavne nevidia prístup. Takže ja sa snažím ministra financií presvedčiť, že skôr hľadajme rezervy v správe štátu a nie zase nové dane a neviem aké veci. Ja som proti novým daniam, proti navyšovaniu daní. Dobrý deň, Peter Mandor.
tak ako spor, ktorý môže mať aj náboženský podtón, spor, ktorý presahuje okolie jednotlivých štátov, je ako vážnym bezpečnostným rizikom pre celý svet. To nie je riziko len lokálne, to už je riziko, ktoré môže mať dopady na rôzne úrovne spolužitia rôznych občanov. Hovorím ešte raz, je to vážna vec. Ja verím, že veľmi rýchlo si sadnú k rokovaciemu stolu a že aj v gestii veľmoci a v činnosti OSN sa nájde kompromis tohto riešenia. Naozaj, máme niekedy pocit, že je to ďaleko, ale to ďaleko nie je. Pri dnešných leteckých spojeniach už len strašne vyzerá tá mapa lietadiel, ktoré sa odkláňajú teraz a obchádzajú to. Naozaj to nie je sranda, je to vážna vec. Ministerstvo zdravotníctva dalo do medzirezortného pripomienkového konania návrh novely zákona, fajčiarskeho zákona, v ktorom chcú vlastne obmedziť používanie jednorazových elektronických cigariet, tzv. vapiek. Vy ste v minulosti spomínali, že ste ich fanúšikom. Ako toto vnímate? Tak ja som to povedal odľahčene, ale ten princíp toho je, že my ten zákon nepodporíme z jedného dôvodu. Poprvé, ja som zastanca toho, aby sa maloleté deti nedostali k takýmto výrobkom, ale každá prohibícia, zákaz, či to bolo alkohol alebo cigarety, spôsobuje obchádzanie. Poprvé, štát bude prichádzať o príjmy a nebudeme mať pod kontrolou ten predaj. A ako zabránite komukoľvek, aby si nezbehol do Miškolca alebo do Budapešti tie cigarety kúpiť? Takže je to taký smiešný návrh, ktorý nemá rácio, pretože chápal by som, ak by to bola nejaká smernica Európskej únie, z ktorej univerzálne budeme vychádzať, dochádza k zjednoteniu prístupu k týmto elektronickým cigaretám, ale beriem to ako výkrik do tmy a hlavne by mal minister zdravotníctva riešiť podnikanie finančných skupín, nastaviť dialog s nimi, aby sa už nekrižovali záujmy súkromného sektora a štátneho. To je priorita. Toto nie je téma, ktorá pomôže zdravotníctvu. Dokonca by sme podľa mňa, pokiaľ mám ja informácie, prišli takmer o 30 miliónov príjmu v štátnom rozpočte a to je veľký peniaz. Dobre? Dobrý deň, Anita Radiváčová, agentúra CITA. Ja som sa chcela spýtať v súvislosti s zahraničnou politikou. Ako komentujete správu, že estonská novinárka bola na 6 rokov odsúdená do väzenia za vlastný zrazok údajne kvôli tomu, že písala nejaké články, ktoré boli proruské alebo pracovala pre ruské štátne médiá, a má to súvisť s tými protiruskými sankciami v tom, že v 17. sankčnom balíku proti Rusku sa na sankčný zoznam dostali dvaja nemeckí novinári, tiež údajne kvôli tomu, že písali nejaké ruské dezinformácie alebo proruské články. Takže aký je to symbol aj v súvislosti s našimi štátmi? Nemám informácie o tejto záležitosti, ale ja začínam cítiť trestnoprávne výhražky už v Európskej únii, keď poviete niečo, nedaj Bože, že treba z Ruska plyn. Takže keď začne spor a vojna, tak zaniká pravda a vtedy sú aj obete. Takže je mi ľúto každej obeti v tom konflikte, aj každého, koho práva sú porušené, ale určite sa nebudem stavať na stranu jedného alebo druhého, pretože o tej veci veľa neviem. Prajem vám pekný víkend. Ešte môžeme, mám ešte otázky, keď sa môžem doplniť. Posledný. Posledný. Ste menili. No. Môžete ešte povedať podrobnosti, že čo tam vlastne, či ten volebný obvod tam jeden teda nebude? Ja som vám povedal, že dostanete text, došlo tam k vypusteniu určitých ustanovení a následne k ale pán Borg, ešte raz, došlo k vypusteniu úvodnej časti ustanovenia, došlo k špecifikácii pojmov, ja som vám povedal, že dostanete návrh toho uznesenia. Ďakujem vám, všetko dobré.